tomto návode si ukážeme, ako nainštalovať update na Batman Leadstone Designer. Update si stiahneme z internetu a predtým, než začneme inštalovať, sa ubezpečíme, že nie je spustený CorelDRAW. Takisto sa ubezpečíme, že nie je spustený Corel ani v procesoch, a to tak, že stlačíme Ctrl+Alt+Delete a v správcovi úloh sa pozriem, či nemám náhodou spustený Corel. V tomto prípade vidím, že tu je Corel, tak dám ukončiť proces. No a teraz som si istý, že žiaden Corel už nie je spustený. Môžem spustiť update. Update našiel automaticky dve verzie Corelu X4 a X5. Ak máme nejakú verziu, ktorú update automaticky nenájde, tak kliknem na toto tlačidlo a manuálne zadám cestu ku danej verzii Corelu. V mojom prípade mám na disku F nainštalovaný Corel X6. Kliknem OK a vloží sa mi cesta k inštalácii X6. Teraz kliknem OK a update je úspešne nainštalovaný pre verzie X6, X5 a X4. Keď teraz spustím CorelDRAW a spustím Headstone Designer, tak mám nainštalovanú updatovanú verziu 1.10. To je k inštalácii updateu všetko, ďakujem za pozornosť.